Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítam vás v relácii SOS. Skvelý scenaristický nápad. Pán scenárista si vymyslel, že dnes budeme vysielať priamo na streche slovenskej televízie. Skvelý nápad. Podá mi prosím vás niekto bundu? Je mi trošilinka zima. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte Čípeš papriku, Pomáhaj Bo a Duňu a Fuňu. Nečumte furt na hokej a zostaňte s nami. Ivan, čo tam robíš? Ivan, okamžite zle z tej búdky. Nerob to. Ja nemám čím platiť nájomné. Ivan, okamžite, hovorím ti. Julka! Julka! Ahoj! Julka, čo tu robíš? Ivan, neskáč. Ja sa zmením. Už nikdy nepôjdem s Jarkou Hargašovou ku kaderníkovi. Čo? Sľubujem, budem ti štopkať ponožky. Variť ti budem. Len zaplať to nájomné. Veď neskáč, život je krásny. Nie, nie som vadný. To si vymyslel scenárista. Viem, že sme spolu mali aj ťažké chvíľky. Okamžite pod dole. Skončí takto. Okamžite pod dole! Nemôžem, Julka. Ja tu teraz vysielam SOS. Čo je? Čo sa deje? Čo je? Vy ho počujete? Čo je? Čo je? Hovorím, že tu vysielam SOS. SOS! Kričí SOS! Potrebujeme pomoc! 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 SOS! Nevyrušujte ma. Ja musím vysielať. Vysielam. Chce byť sám. Pokoj! Pokoj! Vydržte! A vy ste tu sám, alebo s niekým? Ja si hľadám partnerku na inzerát. Na čo inzerát? Nerozumiem. Ničomu nerozumieš, Macík? Julka, zídem dolu hneď ako skončím. Len skoč. Pekná príľuba. Kde sú tie zlaté časy, keď tu bol komunizmus? Kde? No nenávratne späť. Môžeme to vrátiť. Zamyslite sa, politici, vlastne radšej robte to, čo doteraz. Nemyslíte? Legrácia. Pozri sa na ňo. On nič nerobí, len robí, pozri. Však to je strašné, však on nikam nechodí. Nikam nechodí. No by som takto nedokázal existovať. Presne. Počúvaj, on musel mať sex naposledy, keď mal 12 rokov. Presne. Ja nikoho iného takého nepoznám. Ty sa pozri sa na ňo, aký je zažratý do práce. Niektoré malé deti nosia plienky. No, aj dospelí by niektorí asi mali. My sme prichytili jedného japonského turistu, ktorý sa docikal. Nevieme prečo. Zvrkol som si. Pokoj, človeče, prosím vás, toto nemusíme robiť. Pokoj, upokojte sa, dýchajte, nič sa nedieje, všetko je v poriadku. Človeče, počúvajte ma. Keď ma moja prvá žena opustila, myslel som si, že všetko je stratené. Myslel som, že je koniec, áno. Ale počúvajte, ja to len niečo dorobím a potom skočím dole za ňou. Nie, prosím vás, pokoj, dýchajte, človeče, nič, tu sa neriešia problémy, počúvajte ma, prosím vás. Ja za ňou musím skočiť, ako zabije. Nie, venujte mi sekundičku, prosím vás. No dobre, no.
keď ma moja prvá žena opustila... Ale však to ste už hovorili, toto človeče. A kde som skončil? Že všetko je stratené. Nie je stratené. Ty, poď, človeče, takto sa neriešia problémy. Pokoj, uvoľte, stojte. Nič nie je stratené. Počúvajte ma, prosím vás, Ja vás počúvam. Keď ma moja prvá žena A opustila... však to ste už hovorili, neviete to nejako skrátiť? No to sa nedá! Si radšej, pustíme radšej niečo iné, lebo ma rozcapí. Nie, prosím vás, pokoj. Len to nie. Vítajte. Toto je Čipoš paprika. Dnes tu máme... Čo si ty vlastne? Modelka. Aha, modelku Silviu Hroznátovú. Silvia, o tebe je známe, že si zbalila množstvo bohatých mužov. Je to náhoda? Tak to sorry, ja som ich nezbalila, oni zbalili mňa. Aha, a je to náhoda, že sú takí bohatí? Úplne. A ako ťa vlastne zbalili? Prepáč, nerozumiem otázke, kmotra? No, či si sa s nimi rozprávala. No tak to zase nie. Vedela by si chodiť s obyčajným mužom? Sorry, definuj, čo je to obyčajný muž. No, Silvia, to je muž, ktorý napríklad chodí električkou. Aha, of course. Tak to zase tuto úplne úprimne vyhlasujem. Muži, čo chodíte do roboty električkou, tak to sorry. Tak to máte teda všetci smol. A tí, čo chodia trolejbusom? Podľa toho, aký trolejbus vlastnia, že? Keď je tam dosť elektriny, tak prečo nie? Bez čo si muža nevieš predstaviť? Bez charakteru. Silvia, o tebe je známe, že si podstúpila plastickú operáciu prs. Je to pravda? Áno, kmotra, je to pravda, ale to bola len taká menšia kozmetická úprava. Aha, a dala si ich zväčšiť o koľko? Sorry, to ako mám teraz akože pred kamerami ako povedať? No, o koľko si dala zväčšiť svoje dudy? Dobre, no, tak ale o jedno číslo. A prečo si to teda dala urobiť? Akože prečo? No, chlapom sa to páči a ja veľa čítam časopisy a je to aj veľmi praktické. Ja takto čítam, hej, a len prehadzujem jazykom. Zaujímavé. Dala si zväčšiť aj niečo iné, okrem prs? Nie. Určite. Of course. Naozaj? Sure, of course. Najúprimnejšie? No, of course. A pery? Nie, to mám tak prirodzené. Aha. Vážení televízni diváci, my sa za chvíľu vrátime späť, pretože toto sa už nedá počúvať. Naším ďalším hosťom je Silvín kamarátka Aniel Chrochniak, vlasový sadista. Madonu prvýkrát v jej živote zobrali do kukuričného poľa. Pýtala sa na to, že ako sa taká kukurica šúpe. No a ona si ju pomýlila s... No, veď viete, no. Bola to švanda. Pani Madona, čo robíte s tou kukuricou? To je kukurica. To nie je... Nie? A čo je to? Viete, a to je kukurica, vážne. A moja šiestá žena ma opustila s kolegom. Dobre, ale ja už fakt musím. Nie, pokoj, vydržte, dýchajte, takto sa neriešia problémy. Dýchajte, dajte mi chvíľočku, minútku. A mám vás, počúvajte ma, keď skočíte vy, skočím aj ja. Pekný a príjemný deň tu u vás na streche. Ja neverím ďalší, ale ja som len jeden. Čo to je toto? Ja som riaditeľ STV. Dozvedeli sme sa, že jeden náš zamestnanec je trochu nespokojný a chce nám... Veď viete čo. Mali sme také krízové zasadnutie a došli sme na to, že my ako verejnoprávna televízia si naozaj nemôžeme dovoliť škandál takéhoto rozsahu. My nie sme súkromné médium. Preto sme sa rozhodli, že keď to zostane medzi nami ako v rodine, nikto sa o tom nedozvie, tak vám dvojnásobne zvýšime plat. Čože? Dobre, tak trojnásobne.
A pridáme vám aj 13. až 14. plat. Čože? Dobre, tak aj 15., ale uznajte, že ďalej to nejde. Nemôžete zachábať viac ako ja. Ja to musím skočiť povedať žene. Nie, pokoj, nikam neskačte. Vážení diváci, teraz by mal podľa scenára nasledovať nejaký hrdinský čin. No ale ja nie som hrdinská povaha, tak poviem len, radšej si dajme nejaký skeč. Radšej si dajme nejaký skeč. A už medzi nami vítam vlasového sadistu Aniela Chrochniaka. Ahoj. Ahoj. Aniel, ty si Silvín priateľ? Skôr kámoš. A ako ste sa zoznámili? Povedz to. Toto je veľmi humorná story. Ja som išiel na WC. Skúži. Ja som sa ho tam normálne si že čo ty tu robíš? Spýtala a ja skázal, cíkam. On sa tak strašne krásne zlato zlakol. Ukáži to. Veľmi vtipné. A k nám sa dostala jedna taká pikoška, že ste sa na miske boskávali. No a čo kmotra? No, Silvia, aj napriek tomu, že Aniel chodí električkou. Ty chodíš električkou? No, Fuj. To si mi ale nikdy nepovedal. nikdy nebol čas. Ale fuj. No fuj. Je mi z teba nagrcanie. Tak, som veľmi šťastná, že sa tu v Čípoš Paprike opäť potvrdilo jedno úprimné priateľstvo. A vy, celebrity, hláste sa, aby som k vám opäť bola empatická. Bože, toto slovo nikdy neviem vysloviť. Dovidenia. Fuj. Bacilonosič. Kim Basinger, vyzerá to tak, je asi úplne na dne. Berie už totižto také herecké role, ktoré by jej kolegyne asi neboli zobrali. Navyše o nich rozpráva v pozitívnom slova zmysle. Mala som v tomto filme veľmi malú, ale dôležitú rolu. Hrála som totiž blchu. A tá mala za úlohu hlavného hrdinu štekliť v podpazuši. Čo je? Čo robíte? Čo ma sledujete? Čo som bol slepý? Však kam bežíte? Počkajte!
Jojka, ty čo má zase tú hubu vykrivenú? Zase si žrala petardy. Tam ti hovorila, nerob to. Hen, čo ti to robí s vlásami teraz? Jak ja ten hryb upravím? Ty Doni? Áno, Foni? Čo to ako znamená, keď rodíš cisárským rezom? Ježiš, ty si sprostá, strašne sprostá. Tak si to jako rozlož, ne? To sú dve slova, císarský rez, tak uvažujem, idem do hĺbky. No, čo to asi znamená císar? No, čak cisár je král, ne? No, je král, ale jaký Jožka a ty nič. Aha, no tak král je väčšinou dobrý, nie? No. Tak cisár bude akože král, ktorý je zlý. To bude zlý král. Moja, no páli ti to, keď chceš. No. Na ten rejs jaká? Ježiš, ona Jožka, ona mňa z teba normálne odpáli. Však normálne rez máš dobošový, punčový, citrónový, orechový, ne? No dobré, ale ako to súvisí s tým pôrodom? Jejda moja, uvažuj, ako vzdelávaj sa. Tak si to dám dokopy asi, ne? Císarský rez, dve slovička. Císarský, zlý, rez, do božka. To znamená, že keď to dáš dokopy, tak z toho vyjde... Neviem. Presne. Ty Doni, a čo si ty myslíš o takom tom porekadle, že dvakrát do tej istej rieky nevstúpiš? Ježiš boja, ty s čím si dneska došla, Jako? Tebe čo, mozog zapieklo? Na čo bych dvakrát chodila do tej istej rieky? Ja bych nešla ani jedenkrát. Čo som, ryba? Joža, co? No, Davidapa. Hotovo! Julka, dobre, že ideš. Chcem ti... Musím ti niečo Mlč, Ivan. Ty si správny chlap. Ale musím ti niečo povedať. Ja a... Ako sa voláte? Nejaký majský Jozef. Ale nie ten, čo dostal 12 rokov, to bol iný požiarník. Julka Fruniová. Ale nie manželka toho, čo volal z Chorvátska, kvôli ktorému dostal 12 rokov. Ivan, ja a tuto Jožko sa chceme vziať. Teraz by som mal zareagovať žiarlivostne, ale ja naopak nezareagujem tak a poviem len, že mne je to jedno, pretože mi zvýšili plat trojnásobne a som dostal aj 13., 14. a 15. Mne je to jedno. Mne zvýšili trojnásobne plat a dostal som 13., 14. a 15. S takouto príšernou výslovnosťou. Pán riaditeľ, je to pravda? Je to pravda, ale tieto peniaze nám budú dosť vážne chýbať v rozpočte pre regionálne vysielanie. Ale mne je to jedno, to nie sú moje prachy. Čo to je za svet? S Bohom! Moja 8. žena. To bola naša zamestnankyňa? Nie. No, tak to je v poriadku. Vítajte, pomáhaj, bo! Je tu opäť Karči a Lajči. Už nechcete trieť biedu, nechcete byť chudobní, ale chceli by ste chodiť na dovolenku aj 5-krát ročne v luxusnom aute? Aj bez ženy. Ale pokojne aj bez ženy. Chcel! Mami, had some funny. Ty sa ukludni, ty prídrbok, dodržujem nejaké dekoltum, nie? No, máme pre vás pripravené riešenie. Karči, hovorí ti niečo slovo ruleta? Samozrejme, že hovorí, máme doma niekoľko látkových.
Ty si daj vyšpricovať ušitý prídrbok. Ja nehovorím roleta, ale ruleta. No, a ako vyhrať veľa peňazí v rulete, uvidíte už o chvíľu. V Mexiku je povolené zobrať si za ženu kravu. Niektorí sú dokonca do svojich kráv, ale absolútne zamilovaní. Nie, Roza, prosím, nie, stoj! Roza, neopúšťaj ma, prečo si balíš kufre? Aha, chyťte u kamarádi moji. Chcela ma opustiť krava. A sme späť v Pomáhajbo! Karti, čo potrebujeme na to, aby sme vyhrali veľa peňazí v rulete? Aj, bože, ruletu? Správne, áno, ale aj magnetickú azbestovú tekutinu. Ale na čo, Lajči? Na čo? Karči, čo určuje výherné číslo v rulete? Gulička. Správne! A ty si pravák alebo ľavák? Ktorou rukou cikáš? Ja rukou necikám. Pravák! Postup je veľmi jednoduchý. Komfortným spôsobom namočíme pravú ruku do magnetickej azbestovej tekutiny, zamiešame, ruka sa stáva magnetická a môže ovplyvniť smer guličky. To je skvelý nápad, Lajči. No asi preto, lebo je to môj nápad a nie tvoj. Ako vyhráme prvé milióny v rulete, uvidíte už o chvíľu. Karči má z ruky magnet a teraz už len stačí ponavigovať správne guličku na výherné číslo a sme milionári. Juhu! Money, it's a bunny in a rich man's world. Sústreď sa, ty prídrbok! Poďme na to! Nevadí! A na budúce si ukážeme, ako si bezbolestne vyťahnuť amalgánové blondy zo zubov pomocou magnetickej azbestovej ruky. Dovidenia! Záverečná naliehavá správa. 2300 zamestnancov slovenskej televízie dnes štrajkovalo na streche slovenskej televízie za zvýšenie platov. Hromadný štrajk vyvolala správa o uprednostnení jedného zo zamestnancov, ktorému mal byť zdvihnutý plat o 300% a pridanie 13., 14. a 15. platu. Niektorí zamestnanci odmietli štrajkovať, ale keď sa dozvedeli, že manželka spomínaného zamestnanca po zvýšení jeho platu skočila zo strechy slovenskej televízie, pridali sa úplne všetci. Teraz by divák asi očakával, že budem rozčarovaný, ale nebudem, pretože som túto správu už čítal predtým, ako som ju čítal vám. Takže len poviem, že dovidenia a odídem. Dovidenia. Jaj. Jožka, ty čo ma za... Ja som to čo robíš teraz. Klauniádu. Nemoja, to mi ani nehovor, Jožka, že zase si Zuzu. Ty čo si taká vyškerená? Zase si Zuzu. Tak neviem, ja tak uvažujem, akože nelením. Vážení televízni diváci, my sa za chvíľu vrátime späť s vlasovým sadistom Tak, som rada, že sa tu v Čípoš Paprike opäť potvrdilo jedno úprimné priateľstvo. A vy, celebrity, hláste sa, aby som k vám... Abik. Čo je? Čo robíte? Čo ma sledujete? Čo som bol slepý?
Jak sa bojí toho hovna. Jak sa bojí toho hovna. Tu, Radku, tu. Som ti hovoril, daj to späť.